Na meranie hustoty kvapalín používame hustomer. Teraz si ukážeme, ako sa dá hustomer zostrojiť. Budeme k tomu potrebovať slánku, vosk do sviečky, jemný piesok, nádobu s vodou, nádobu s alpou a fixku. Jeden koniec slánky zalepíme voskom. Nasypeme do slánky toľko piesku, aby slánka stála kolmo vo vode. Vložíme slánku do nádoby s vodou a poznačíme si hladinu vody na povrchu slánky. Vieme, že hustota vody je 1 gram na centimetr kubický. V značke hladiny vody napíšeme 1. Vložíme slánku do alpy a poznačíme si výšku hladiny. Alpa má hustotu približne 0,9 g na centimetr kubický. Vzdialenosť medzi značkou 1 a 0,9 je hodnota jedného dielika. Rovnako veľké dieliky urobíme pod značkou 1